Takže viac sa fokusujem na túto stenu bazénu, kvôli tomu, že to hlino to je taká kadiaka, ak by zapršalo, mi to nespadne. A v podstate každá druhá rada tam pôjde takto 8 či 10 Roxor. Rohy sú previazané, no a do každej jednej, to je vidno, tak je navrtaná ďura. A teraz tam začnem zabíjať vertikálnu výstuž, čo mám narezanú, 160 cm každá. Dával som to na purpenu, mám to odskúšané, v podstate drží to dobre, lebo ona sa dáva aj tu na medzi zámky, aj na plochu. Treba hodne klinkovať, lebo človek aj keď založí fakt dobre tú prvú radu, tak tie bloky sú kadejaké a vznikajú tam odskoky. Tak sa snažíme držať aspoň túto rovinku ako tak. Tu